Máme ambíciu byť svetový a zároveň byť nemasovou destináciou. Toho človeka necháme zažiť tú prírodu tak, že sa ho dotkne, tak začne mať vnútornú potrebu ju chrániť. V oblasti Mont Blancu zmizne počas leta okolo 5 metrov snehu. My sa teraz ale presunieme k takej, nazvime to, panelovej diskusii, alebo bez toho panelovej, to tomu dáva taký čudný formát. Ako si užiť prírodu a nezničiť ju, keďže cestovný ruch a turistika sama o sebe je spojená s cestovaním a zážitkami, navštevovaním nových miest, aj tých, ktoré dôverne poznáme. Otázka, ako si ich užiť, ako si užiť hory a prírodu bez toho, aby sme ich zničili a ideálne s tým, aby sme ich zachovali aj pre budúce generácie. A o tom budeme diskutovať s veľmi zaujímavými hostiami o udržateľnom cestovnom ruchu, aby to neostalo iba ako trendy fráza. Lenku Vargovú-Jurkovú ste už videli, je to riaditeľka Košice Region Turizm, ale ešte aj o nej niečo poviem, ešte sedieť, lebo ešte teraz idem povedať všetko o tebe. Destinačnému manažmentu sa venuje už od roku 2013 a stála pri vzniku destinačných značiek UNESCO na dosah a kraj sveta Košický svetový kraj. Pod značkou Ľadový expres priniesla so svojím tímom do slovenského cestovného ruchu nový fenomén, dedikované turistické vlaky. Dlhodobo sa venuje téme strategického rozvoja návštevníckych území a úlohe dopravnej dostupnosti pre úspešnosť destinácií cestovného ruchu. Prosím, privítajte opäť Lenku Vargovú-Jurkovú, riaditeľku Košice Region Turizm. Môžeš si vybrať miesto. Máš to šťastie, že si prvá. Chcel by som privítať Mareka Kuchtu, riaditeľa správy Národného parku Nízke Tatry. Marek, poď ku nám, s Marekom sa poznáme cez My sme les ešte. Venoval sa digitálnemu marketingu, až sa z neho stal riaditeľ správy Národného parku Nízke Tatry. To je pre mňa naozaj akože úžasná vec, že si sa tam ako keby dostal aj z tej roli, ktorú si robil pri kampaniach Oslobodíme národné parky a My sme les a tak ďalej. No a na záver by som chcel pozvať nášho posledného hostia, Michala Gerčaka, ktorý je horským vodcom, je predsedom technickej komisie Národnej asociácie horských vodcov, takže, a poznáte ho asi aj z videí s Jankom Tribulom, takže prosím, privítajte Michala Gerčaka, horského vodcu. Skontrolujem, pozapínam... Asi musím podržať. Tak, dobre, mikrofóny máme zapnuté. Dáme si také zahrievacie kolo úvodné. Tá téma udržateľného cestovného ruchu a udržateľnosti je teraz strašne cool. Každý sa aj dotýka, pri všetkom to je. Sú nejaké organizácie, ktoré o tom vydávajú celé magazíny. Poďme si ale povedať, čo to z vášho pohľadu znamená. Keďže tu máme zástupcov troch v podstate v niečom rôznych častí toho celého spektra. Niekoho, kto propaguje a nastavuje stratégiu tomu, ako propagovať destinačné a robí destinačný marketing. Niekoho, kto spravuje Národný park, takže zase by bol trochu rád, keby mu tam nechodili všade, kade, tade tí ľudia. A potom horského vodcu, ktorý má sprevádzať a umožňovať ľuďom zažiť aj veci, ktoré by možno bežne nevideli. Takže ja by som začal asi tebou, že ako to vy vnímate, že čo to znamená pre vás vo vašom kraji sveta, že čo je to a ako robiť udržateľný cestovný ruch? Ďakujem veľmi pekne za slovo. Naozaj udržateľný rozvoj alebo udržateľný prístup už človek nevníma ako modný trend alebo hit, alebo naozaj slovo, ktoré je dnes nejak in. Považujeme ho za nevyhnutnosť a v podstate v našej profesionálnej práci je za nejaký očakávaný odborný prístup k riadeniu destinácie. Povedala by som aj teda z takého pohľadu možno návštevníckého. Je to možno o tom, že už aj ten samotný návštevník to vníma ako niečo, čo je naozaj súčasť, alebo je to integrované už v ponuke destinácie a teda už aj samotný návštevník to nevníma tak, že keď ide do hotela, tak to nedostane v tej svojej ponuke a už nás neprekvapí, že niekde nájdeme, že šetrite vodu alebo šetrne pristupujte k, ja neviem, k uteraku a podobne. Takže vlastne naozaj už ten udržateľný rozvoj alebo udržateľný prístup je tak takou nevyhnutnosťou. Ale chcem nechať slovo aj ďalším, ale keď bude záujem, tak ja poviem aj, ako sme to vnímali v rámci našej organizácie. Presne. Pôjdeme presne k tým konkrétnym príkladom. Tak poďme si dať toto úvodné kolečko, že ako to vlastne vnímate vy v Národnom parku Nízke Tatry, čo pre vás znamená udržateľný cestovný ruch a možno, hej, potom sa dostaneme k tomu, čo aj robíte. Tak najprv iba, že čo to pre teba vlastne znamená udržateľný cestovný ruch pre Národný park Nízke Tatry?
Tak ja som v prvom rade veľmi rád, že vôbec táto téma na Slovensku je otvorená. Bol som aj prekvapený, že vlastne tu je takéto veľký event s touto témou a veľmi ma to potešilo. V rámci Národného parku Nízke Tatry udržateľnosť, dúfam, že čoskoro bude nejakou veľkou témou. Momentálne, ty si to mal možnosť aj trošku sledovať, keďže si pomáhal vlastne aj s nejakými časťami kampane za reformu národných parkov. Tak vlastne teraz sme v takej fáze, že tie národné parky boli asi 20 alebo 30 rokov za celou Európou. A to sa týka nejakého systémového nastavenia. A momentálne sú úplne zamestnané samými sebou, aby sa, teda minulý rok bola schválená, pardon, bola uvedená do štartu alebo do začiatku reforma, kde sa vlastne tá reforma, ktorá bola predtým na jeseň schválená v parlamente, tak sa spustila a teraz sme zamestnaní už asi rok samými sebou, že začíname, máme vlastnú účtovníctvo a tak ďalej a personálne to dávame dokopy. A udržateľnosť musím úplne úprimne povedať, že momentálne nie je ako témou číslo 1 až 5, ale snažíme sa nastaviť vlastne veci tak, aby sme normálne fungovali a začali spravovať to územie, ktoré nám bolo zverené. Predtým sme ho ani len nemali správe, spravovali to Lesy SR alebo súkromníci, takže šťastí už teraz sami spravujeme. Ale pre mňa je to obrovská téma, lebo ako celé je to prepojené a samozrejme my tu prírody jednak chceme chrániť a sprostredkovať ten zážitok a mali by sme byť akoby výkladnou skriňou udržateľnosti, k čomu dúfam dospiejeme. Chápem, takže teraz vlastne iba tak upratujete vetrate a dostaneme sa k tomu, že aspoň aké sú tvoje plány, ktoré asi môžu nastať, alebo ktoré pravdepodobne veríme, že nastanú. Michal, z pozície teba ako horského vodcu, asi najmä o Vysokých Tatrách, predsa sa toho vodí najviac, sleduješ asi aj tie zmeny v posledných rokoch, asi to vidíš aj na svojich klientoch alebo ľudí, ktorých vodíš. Ako ty vnímaš, čo pre teba znamená teda udržateľný cestovný ruch a či ty vnímaš nejakú zmenu možno aj u tých návštevníkov, ktorých ty sprevádzaš? No, u nás sa tá téma udržateľnosti často spája aj s bezpečnosťou. My sme minulý rok v novembri mali medzinárodné stretnutie alebo konferenciu Valné zhromaždenie horských vodcov celej asociácie, kde prišli zástupcovia z 24 krajín a práve udržateľnosť bola jednou z tém. Ale čo sa týka našej profesie, tak sa to naozaj týka tej bezpečnosti a dostupnosti, lebo keď to zoberieme v Alpách ako miznú ľadovce, tak jednoducho vodcovia musia prispôsobovať termíny, ciele, lebo už to nie je tak ako pred 10, 20, 30 rokmi, že celé leto, letná sezóna je super, ale v tých Alpách sa to naozaj mení a niektoré túry už nie sú možné. A áno, aj tá tohtoročná zima ukázala, že v podstate my sme jednak limitovaní, keďže pracujeme v Národnom parku, limitovaní sme ochranou prírody, ale tá zima sa posúva. V podstate celý január neboli snehové podmienky na skialpinistické túry a 15.4. už končí skialpinistická sezóna, čiže vtesnať sa do týchto medzier a udržať to pri nejakej bezpečnosti a chodiť len ozaj v bezpečných podmienkach, takže tá udržateľnosť v rámci tých klimatických zmien je pre nás bytostne dôležitá a v podstate už je takou témou, že sa už zamýšľame, že kde konať medzinárodné konferencie, či budeme cestovať ďaleko lietadlom, alebo či je vôbec pre mňa ako horského vodcu z Vysokých Tatier dobré, vhodné ísť s klientmi do Japonska, stráviť tam týždeň lyžovaním v Prašane a potom sa vrátiť naspäť. Lebo na jednej strane je to naše ako keby remeslo o cestovaní, ale musíme sa zamýšľať nad tým, že ovplyvňujeme to celé, ten celok a zamýšľať sa už aj takýmto spôsobom. Rozumiem. Lenka, teraz sa možno môžeme dostať k tomu, že ako to vy vnímate z praktického hľadiska. Viem, že aj pri umiestňovaní útulne, ktorú sme aj vďaka vám boli schopní postaviť, padlo rozhodnutie umiestniť v mieste, ktoré nie je tak turisticky exponované, ktoré môže prilákať ľudí na nádherné miesta, kde by sa možno bežne nedostali. Extrémne mi to imponovalo v tom celom procese, toto vaše uvažovanie. Pravdepodobne to nie je akoby jediná vec, ktorú robíte s takýmto mindsetom, takže čo sú iné veci, ktoré vy robíte a plánujete práve s témou udržateľnosti vo svojej mysli? No, ja poviem aj, ako sme sami k tomu dopracovávali v našej organizácii. Máme teraz 10. výročie a naozaj my sme si prešli takúto postupnú cestu. Pamätám si, kedy sme v roku 2017-18 s kolegami chodili do zahraničia veľmi pozorne. Sme načúvali o problémoch masového turizmu, overturizmu.
A my sme si sami tak interne v, u nás v našej organizácii, by som povedala, tak deklarovali také slovné spojenie destinačná industrializácia. To bolo to, čo sme my nechceli. Sami sme si uvedomovali, že tá destinačná industrializácia viedla práve k tomu, že už aj na tej globálnej úrovni sme čím ďalej, tým viac možno počítali čísla. Odkláňali sme sa od prírody a vnímali sme vlastne prírodu ako surovinu, ktorá nám generuje čím ďalej, tým viac produktov. A možno sme už ani nevedeli hovoriť o spokojnosti návštevníkov, pretože tou ambíciou bolo naozaj to, že počítajme čísla, pretože to bolo dôležité štatistické dáta a čím viac návštevníkov príde, tak tým je to lepšie. V takom celom tom procese, a keď hovorím, že sa snažíme naozaj byť kreatívni, myslieť, sme sa snažili tú našu destináciu Košický kraj trošku navnímať aj inak. A keď hovorím, že sme sa chceli odkloniť od tej destinačnej industrializácie, tak to bol práve ten návrat k prírode, práve tá odlišnosť, že teda my sme naozaj tí, ktorí nie sú tak zničení tou destinačnou industrializáciou a že je to práve to, kde môžeme vlastne z takej tej nevýhody robiť výhodu. A tu sme sa vlastne v tom roku 2017-18, ešte teda pred covidom, začali veľmi silne sústrediť práve na ten koncept, ako turistický koncept udržateľný. Môžem povedať, že covid nám pomohol, pretože nám pomohol, by som povedala, zdynamizovať tie naše procesy, ktoré nás viedli ku samotnému chápaniu tej ekoturistickej destinácie alebo k tomu konceptu. A to bol ten moment, kedy aj my sme v rámci našej organizácie odštartovali proces transformácie destinácie Košického kraja do podoby nemasovej, autentickej, ekoturistickej. Všetci vieme, že je to koncept, ktorý sa nedá robiť stlačením gombika, že naozaj to chce dlhodobý systematický proces od toho, že si je potrebné uvedomiť ten ekoturistický potenciál cez to vyhodnotenie až k tomu, že sa dostaneme k samotnej realizácii projektov a teda projektov takých, ktoré budú vlastne vytvárať tú súhru s tou aktivitou a lokalitou, do ktorej vlastne túto aktivitu vnášame. A to je tá otázka na tú tvoju odpoveď. A teda to je to, čo my sa snažíme. Propagujeme, pomáhame tým nerozvinutým, menej navštevovaným miestam. A vlastne aj preto sme odštartovali kampaň Kraj sveta, Košický svetový kraj, pretože chceme byť, máme ambíciu byť svetový a zároveň byť nemasovou destináciou. Ďakujem veľmi pekne. Marek, tak si tu niečo zapisoval, že ja som strašne zvedavý, že čo teraz povieš, lebo to je tak, akože bakalárska práca. Tá otázka na teba je tiež pri tej udržateľnosti a praktickej implementácii niečoho, čo by malo byť udržateľné a zároveň, ako Lenka už povedala, použila to slovo masový turizmus, tak pre mnohých ľudí, keď sa povie masový turizmus, tak prirodzene tie nízke Tatry tam vybehnú, či už kvôli tej lanovke a kvôli zápcham, hej, že šialné niektoré momenty. To znamená, aký je tvoj pohľad na to, že keď upracete teda tie základné veci, lebo bola tá reforma, potrebujete nanovo nastaviť a vybudovať týmy a všetko, tak čo je tá tvoja predstava potom, čo znamená pre Národný park konkrétne Nízke Tatry udržateľný turizmus? Veľmi dobrá otázka. Udržateľný turizmus by bol taký, ktorý to územie nepoškodzuje, respektíve možno aj pomáha, respektíve tie príjmy, ktoré generuje, tak sa používajú na to, aby sa to územie ešte zlepšovalo. Pre mňa, možno celá, prečo to robím, je, aby je nejaká misia, že my, keď tí ľudia prídu do Národného parku, tak máme možnosť s nimi tam 2-3 dni, alebo teda, alebo jeden deň, alebo aj týždeň s nimi komunikovať, alebo nechať tú prírodu komunikovať a čo najmenej ich pri tom vyrušovať. A vieme dopomôcť tomu, aby boli do tej prírody vtiahnutí, aby potom ona ich učila, alebo zanechala, alebo nimi pohla. A toto je pre mňa základ a nemám pocit, že to teraz robíme dostatočne,
ale pre mňa je toto akoby ten, ten jadrový motív, že my keď toho človeka necháme zažiť tú prírodu tak, že sa ho dotkne a že on z nej vyjde nejakým spôsobom, neviem, očarený alebo pohnutý, tak začne mať vnútornú potrebu ju chrániť. A to je, kde pre mňa začína tá udržateľnosť, že človeka to môže potom poháňať mesiace alebo roky, alebo dokonca nastane nejaký zlom. Bavil som sa s tým aj, teda o tomto aj s kolegami, ktorí sa venujú výskumu, treba s pralesov a bavia sa napríklad aj s psychologami. A mňa veľmi zaujíma, že kedy nastáva ten zlom vnútorne, že po koľkých dňoch napríklad začne príroda tak účinkovať, že človek zrazu začne mať tento pocit, že proste je to už začne vidieť veci a začne to cítiť a tak ďalej. A pre mňa bolo veľmi zaujímavé mať odpovede na tieto otázky, alebo aj ten Národný park vlastne využívať k tomu, aby sme čo najviac ľudí k tomuto dostali. A na to sa nadväzujú také témy, ako presne voľný pohyb off-trail a tak ďalej, čo ty si vravil, že nechceme, aby sa nám tam ľudia, a ja pravil, že môjim snom je mať zóny voľného pohybu, ako sú napríklad na Šumave, kde tí ľudia presne toto môžu robiť, lebo pre mňa je to úplne, že tiež brutálne zísť chodník a začať sa pohybovať. Nie, že v 2D, ale v 3D a sám si riešiť ten pohyb. A myslím, že Národný park Nízke Tatry je zrovna aj dostatočne veľký k tomu, aby sme to mohli ponúknuť s nejakými, kde vieme odhadnúť tie efekty. A, takže takto nejakou okľukou som sa dúfam. Ďakujem veľmi pekne. Michal, otázka na teba pri tej udržateľnosti, trochu si to naznačil, že tým Japonskom. Inak pokojne si poďte sadnúť podľa mňa, ak tam tak postávate, že oni sa vám podľa mňa posunú. Nejaký Prešovčania tam hore robia ste nejaký bordel, ale inak je to OK. Michal, otázka na teba pri tej udržateľnosti, už si to spomenul trošku, alebo naznačil s tým Japonskom, že vidíš ty zmenu u svojich klientov, že to viacej riešia, aj čo sa týka teda tých zmien, ktoré si ty popísal, že je kratšia sezóna a že sami s tebou komunikujú počas tých výstupov, že vidia tie zmeny a vidia ich možno aj v Tatrách podľa tej sezóny, alebo že upúšťajú od tých leteckých výletov niekde, že vidíš zmenu v tom správaní klientov? Nepovedal by som to až tak, lebo už to bolo spomenuté v predošlej prednáške, že v prezentácii, kde keby tí klienti pracujú, majú týždeň dovolenky a v podstate teraz nejdu riešiť, že idem tu, idem tam, idú si to užiť. Takže keď niekto si chce naozaj užiť ten prašan, tak pôjde cestovať aj do Ameriky na týždeň kvôli heliskiingu. Takže skôr u tých klientov to nie je až podľa mňa citeľné, aby takto zvažovali tie možnosti, ale je to skoro o nás, že sa im snažíme ponúknuť tie možnosti, lebo keď v podstate ešte vznikol Uhorský Karpatský spolok, tak jednoducho to bola ako keby nejaká snaha o nejakú reguláciu pohybu. Čiže my sme tí ľudia, ktorí vlastne sú v kontakte s nimi a vysvetľovať im tie zmeny, ukazovať im, že prečo je to fajn, prečo je dobre ísť túto a nie ísť tam a nejakým spôsobom ich edukovať. Že dá sa zažiť niečo aj nedaleko, alebo v tých našich horách, kde to nie je ani masové, ale aby sme teda nejakým spôsobom zanechali čo najmenšiu stopu. To je presne moja skúsenosť, či už s Karolom Kalickým alebo s Erikom Balážom, že presne ísť aj relatívne v úvodzovka nezaujímavý kúsok trasy s niekým, kto ti o tom niečo povie, úplne mení ten pohľad človeka na tú realitu. Máš aj ty také miesta, kde keď vodíš svojich klientov, že vieš na tom konkrétne napríklad ukázať nejakú zmenu, ktorá sa deje, či už aj to skrátenie sezóny, alebo kde im vieš ako keby zdôrazniť a zdramatizovať to, že pozrite sa, že sú tu nejaké zmeny, ktoré sa dejú, že mali by sme niečo začať robiť inak? Počas tej letnej sezóny je ťažko, nemám také vzdelanie, aby som dokázal odhadnúť flóru a podobne, ako sa to mení, ale samozrejme nie je tu taká erózia pôdy, ale čo je, sami to vidíte, dnes je 1. jún a v Košiciach bolo 28 stupňov, čo je ešte vlastne jar. To znamená, že tá letná sezóna je dlhšia, takže skôr sa to u nás v našich končinách vníma z hľadiska toho počasia, z hľadiska tých teplot a to, že neexistuje už v podstate ako keby jar, jeseň, ale my ideme zo zimy do leta, ktoré trvá povedzme 7 mesiacov, plus mínus. No a najviac je to viditeľné v tej zime. Túto zimu naozaj neboli ľadopády, v januári sa nedali liezť ľadopády a toho snehu bolo naozaj málo, čiže vidieť to v priamom
priamo, že čo sa všetko deje. Takže takýmto spôsobom. Ešte možno aj tie alpské konkrétne príklady popísať, lebo myslím, že tamto je extrémne vidno v niektorých tých momentoch, aby si to možno ľudia vedeli predstaviť, že niektoré výstupové trasy už sa vôbec nedajú robiť a tak ďalej. Niektoré termíny sú asi úplne, nedajú sa použiť. A tak ako som spomínal, my sme mali minulý rok tú veľkú konferenciu a v podstate rozoberali sme to z viacerých smerov a jednoducho mení sa ako keby pohľad vodcov, kde vo Francúzsku, povedzme, letná sezóna na ľadovcoch bola od konca júna do začiatku septembra, ale minulé leto, keď ste videli zábery z Alp, ako bol roztopený Mer de Glace, že tam boli členky vo vode, tak v podstate dnes už nepôjdu vodiť v auguste tie letné túry, lebo to nie je možné. Čiže budú sa musieť prispôsobiť a budú chodiť skôr na jar a na začiatku jesene. Ale tá zmena napríklad, povedali, že v oblasti Mont Blancu zmizne počas leta okolo 5 metrov snehu. Na tom ľadovci, že v zime sú zrážky a ten sneh sa roztopí a príde ten ľadovec, že zvyčajne zmizne počas leta 5 metrov a minulý rok vraj zmizlo 11 metrov. Menia sa základné výstupové trasy, ktoré sa roky chodili rovnakým spôsobom a teraz sú tam také trhliny, že sa tam nedá prejsť. Čiže tie zmeny v Alpách sú výrazne väčšie ako u nás, keďže sú tam tie ľadovce. Presne, preto sa na to pýtam, lebo tutoto často sa podľa mňa stretávame s tým akoby spochybňovaním tých trendov. Hej, že minulý rok bola veľmi, teraz poviem za Bratislavu, napríklad v Bratislave, až celé Slovensko bolo veľmi suché, suchá jar. Teraz v Bratislave celý máj, alebo veľmi dlho pršalo, tak vždy samozrejme príde tá polovica ľudí, ktorá povie, však to nie je žiaden problém, že teraz pršalo, tak to nie je problém. Máš pocit, že možno aj toto nás trošku spomaluje v tom uvedomení si, že bohužiaľ v tých Tatrách nevieme to až tak ako keby vidieť, lebo v tých Alpách to je zrazu oveľa viac zhmotnené, že asi aj ty tým tvojim klientom to nevieš tak jasne ukázať, keď im nevieš povedať, že teraz takto nemôžeme ísť, lebo to zmizlo a v tých Alpách to je extrémne citeľné. Alebo že či je takýto príklad na Slovensku, na ktorom by si im to vedel vysvetliť, že pozrite, už toto je tá zmena, ktorú môžeme všetci cítiť, okrem tých teplot, ktoré si už spomenul. Napadá ma jedine tá zima a to množstvo snehu, že v podstate tie teploty, ale myslím, že tu by bola lepšia. Mne napadá spontánne jaskyne, naše ľadové jaskyne, tak tam je ako citeľný úbytok ľadu až zmiznutie. A tiež ma napadá ešte jeden príklad z Alp, kde som sa, myslím, pred minulý rok bavil s riaditeľom Národného parku Grand Paradiso v Taliansku. Oni majú aj výskum ľadovcov. A ten mi povedal, že tam tie ľadovce do roku, neviem, 2030, neviem koľko, už si to nepamätám, nebudú. A to je vlastne na južnej časti Alp. A taktiež majú problém s kozorožcom alpským, s populáciou a nevedia si ho vysvetliť, že tá pôrodnosť ide veľmi dole a nemôžu sa niekto patrať, ale tá klimatická zmena je jedno z vysvetlení. Lenka, mám teraz na teba... Na teba ďalšiu otázku. Keďže tu máme akoby zastupcov, vy ste, ja vás vnímam, že aj tá vaša úloha je niekde akoby, aj teraz ako ty sedíš medzi týmito pánmi, v niečom akoby v strede, že vy tam prinesiete tých turistov, potom je vždy nejaký správca toho, či to je HKO, alebo či to sú nejaké lesy, alebo to je Národný park. Niekto to prostredie spravuje a vy s ním musíte nejako komunikovať, dohodnúť sa, podobne ako pri tej útulni, ktorá bola postavená. A potom sú tam nejakí dodávateľ tých služieb, horskí vodcovia samozrejme v Tatrách, ale sú to aj sprievodcovia v iných častiach Slovenska. Že ako sa vám s nimi spolupracuje a či ty vidíš tú zmenu aj na úrovni tej inštitucionálnej, to znamená tých správcov, lesov a tak ďalej, a aj na úrovni dodávateľov služieb, alebo či stále ešte musíte pomerne veľa edukovať a vysvetľovať im, že poďte zmeniť tie služby, poďte to robiť trošku inak, že už ľudí ako keby zaujíma možno niečo iné. Ako sa ti vlastne spolupracuje s oboma týmito stranami? Ja stále hovorím, že kľúčom k úspechu je spolupráca a to je to, čo vlastne my hľadáme naprieč celou našou organizáciou a to je to, čo si aj vážim na mojich kolegoch. Poviem, že vlastne vždy je to od prístupu k prístupu. Naozaj celý aj tento ekoturistický koncept, vlastne tak, ako my ho vnímame, je vždy postavený na ľuďoch a je naozaj nesmierne dôležité, aby tieto dva aspekty, krajina, ľudia a lokálne komunity vlastne dokázali fungovať, dokázali spolupracovať. Mám pred sebou práve ten slide, ktorý nám išiel s tými lokálnymi komunitami. Naozaj tie lokálne komunity, to sú tí, ktorí vytvárajú hodnoty, to sú tí, ktorí
robia možno primárne najprv pre seba, ale v konečnom dôsledku je to presne to, čo potom zaujíma návštevníka. Kvôli čomu návštevník príde, to je tá gastronómia, to, aby si všimli, čo tí ľudia robia, ako pracujú, ako tvoria a podobne. Takže to je vlastne taký ten jeden rozmer, že mať veľmi dobrú spoluprácu aj s týmito lokálnymi komunitami. Aj dnes som vďačná za to, že sú tu ľudia, s ktorými máme vynikajúcu spoluprácu, či už je to pri tvorbe ekoturistických produktov, ako je lesný kúpel, alebo pri spolupráci s biofarmou. No a potom je to vlastne ten ďalší rozmer, kde vlastne komunikujeme s organizáciami, ako je správa jaskyň a podobne. Práve dnes sme mali k tomu jedno úžasné stretnutie. Vlastne došli sme naozaj rovnako k takému istému záveru, pri, či je to už Demenovská ľadová jaskyňa, kde tých otázok, prečo je tam toho ľadu stále menej a menej, býva stále viac a viac. A teda aj na otázku, ako reagujú ľudia, nám jaskyniari hovoria, že je to všetko uhol pohľadu a to, akým spôsobom dokážeme odkomunikovať túto informáciu, ale stojí za tým naozaj klimatická zmena, to všetko, čo sa vlastne okolo nás deje. No a potom samozrejme je to ten tretí rozmer, a to je komunikácia s dodávateľmi. Nič nie je ideálne, ale naozaj môžem povedať, že tá spolupráca je veľmi, veľmi dôležitá aj v tom ekoturistickom koncepte alebo prístupe. Sú veci, ktoré idú hladko. Môžem spomenúť aj nastavenie, ja neviem, z Kibusu na Kojšovú hoľu, kde za nami prišli bežkári a tá spolupráca išla veľmi jednoducho, pretože sme tam videli ten drive, to občianske združenie, ktoré za tým stojí. A potom máme množstvo takých projektov, ktoré idú ťažko, vkladáme do nich nesmierne veľa energie. Povedala by som, že sme takí nekoneční optimisti v tom, že sa nám veci podarí posunúť ďalej a že aj keď nás veci alebo prekážky veľakrát zrazia na kolena, tak ideme ďalej. Ďakujem veľmi pekne. Vlastné bývanie je ešte na dlho, ale láskyplný priatoček, ten je už teraz. Tak si ho urobte aj vy. Kofola. Keď ju miluješ, nie je čo riešiť. Michal, medzi tými klientami alebo tými ľuďmi, ktorých vodievaš v Tatrách a však aj kade-tade inde po svete, mení sa nejako ten pomer takých tých performance ľudí, dajme tomu, ktorí chcú čím skôr byť hore v čo najlepšom čase a naopak tých, ktorí možno viacej chcú ako keby dať si možno pomalšiu túru, viacej o tom rozprávať, ako keby aj celý mať zážitok z tých hôr trochu iný. Vidíš tam aj nejakú zmenu v tých, u tých klientov, že hľadajú niečo iné aj u vás ako vlastne horských vodcov? Samozrejme, je tu jedna skupina ľudí, ktorí vlastne nejakým spôsobom si chcú len odfajknúť, že boli na nejakom vrchole, alebo že to teraz vládli. A sú, je skupina ľudí, ktorí vlastne hľadajú ten ako keby športový výkon. Nemusí to byť vrchol, ale chcú sa zlepšovať, chodia pravidelne a podobne. Ale je tu aj tá, možno to viac vytvára táto doba, ale často prichádzajú ľudia, ktorí vlastne potrebujú psychohygienu. Ktorí vlastne potrebujú nejakým spôsobom sa kochať, zamestnať si svoje ruky, oči, hlavu niečím iným, aby nemysleli na prácu, na rodinné problémy, vzťahové problémy a odchádzajú vlastne s úsmevom, lebo nemysleli na tie svoje veci. Čiže je to rôzne, ale tá skladba tých ľudí je široká. Myslíš si, že tým, že aj tí ľudia sa čoraz viac možno, dúfam, aký budú zaujímať o tie kontexty toho, v čom kráčajú, hej, že o to, v akom prostredí sú, čo sa tam deje a že keď tam vidia toho kamzika niečo robiť, že to možno nie je iba tak niečo, alebo že prečo niekam nemôžu ísť. Myslíš si, že aj vaša úloha ako horských vodcov sa bude presúvať z toho, že okrem toho, že samozrejme prvorada bezpečnosť a musíte ich správne doviesť, cez to, že už teraz ste aj psychoterapeuti, ktorí sa s nimi tam porozprávajú, až k tomu, že keby budete predsa len tam aj na to, aby ste možno aj spolu s Národným parkom predsa len trochu vzdelávali tých ľudí, že to nebude presne iba ten výkon, aj keď ten je tiež úžasný, krásny, výhľady, všetko, a že vlastne budete vedieť možno aj popísať, čím prechádzajú, čo sa tam deje, aké sú tie zmeny. A myslíš si, že o toto by mali vôbec horskí vodcovia záujem? O takéto keby nejaké dovzdelanie, alebo
o to, aby sprostredkovali aj túto formu zážitku? No, myslím si, že toto už šťastie robíme, alebo robievali sme to vždy, lebo ten vodca bol nejakým znalcom toho terénu, toho prostredia, celej tej komunity a nejakým spôsobom dával najavo a edukoval, že čo je fajn robiť, čo nie je fajn robiť, ako sa hýbať, aj vzhľadom na tú prírodu. A aj súčasťou vzdelávania sú samozrejme teoretické bloky, kde prichádzajú ochranári, kde prichádzajú zástupcovia Národného parku a podobne. Čiže nejakým spôsobom áno, ale je tu určite priestor na zlepšenie, lebo tá edukácia, to je tak, ako som sa dnes bavil o tom návštevnom poriadku, že množstvo ľudí chodí do hôr, a ani vlastne netuší, že existuje nejaký návštevný poriadok, že toto je vlastne národný park a prečo je potrebné ten národný park chrániť. To znamená, že tá edukácia, priestor na tú edukáciu je vždy. A vždy je čo zlepšovať. Pokojne môžete klásť otázky cez slajdo, ak už vám nejaká nápadne, aby vám náhodou neušla myšlienka, zároveň bude priestor ich položiť aj osobne cez mikrofón, takže vás vyzývam k ľudia, ak niečo máte, či už na riaditeľa národného parku, alebo na tú stranu propagácie konkrétneho regiónu, alebo na tú stranu horských vodcov, tak prosím, položte otázku cez slajdo s hashtagom HikeMatesVCR. Marek, pri Nízkych Tatrách konkrétne sa dosť často podľa mňa opakuje alebo vychádza taká téma toho, že však má to byť vôbec národný park? A to je moja otázka, že je to plus pre vás, že ste národný park, alebo naopak by možno bolo lepšie si povedať, že OK, však niečo sa tu udialo, je to ešte národný park? A ja na to nemám názor, iba mňa to zaujíma vôbec akože z tvojho pohľadu. Ja si nemôžem povedať, že by ste nemali byť národný park, ale možno v akom stave sú reálne teraz tie Nízke Tatry? Lebo je jedna časť, ktorú vidíme, ktorá nás nemusí ako keby natchnúť v nejakých momentoch, ale aká je tá akoby realita? Super otázka, aj taká trochu provokačná alebo šokujúca. Chcem konflikt medzi vás nejako doniesť, hey. Vy ste všetci takí strašne. Ja som voľakedy dal nejaký rozhovor pre Pravdu a Andrej Barat, ten, ktorý ten rozhovor so mnou robil, tak on dal titulok potom, že Slovensko nemá žiaden národný park. A to som akože obhajoval reformu národných parkov a potom sa pustili do mňa ľudia. Však on ani vlastne tú reformu nechce, lebo žiaden park nemáme a tak ďalej. No ale v skutočnosti je pravda do určitej miery to, že alebo je pravda, že žiaden z našich národných parkov nespĺňa tie medzinárodné kritériá pre národné parky, to definované úniou, teda Medzinárodným zväzom ochrany prírody. A to hlavné kritérium je, že na troch štvrtinách minimálne plochy národného parku sa nemá zasahovať do prírodných procesov, že sa tam proste nemá rúbať, manažovať, proste tam to má byť nechané na prírodu. A u nás to je tak 15-20% väčšinou v národných parkoch a na zvyšku sa niečo robí, buď sa tam v tých lesoch hospodári, alebo väčšinou teda ide o hospodárenie v lese. A jedine Tatranský národný park Vysoké Tatry a tí majú to percento vyššie, tam je viac ako polovica toho prísne chráneného, alebo teda sa tam nezasahuje, ale to je aj z časti preto, že on je veľmi skalnatý, čiže na tých skalách fakt niečo robiť. Takže máme rezervy, ale podobné problémy majú aj európske národné parky ďalšie, lebo v podstate v Nemecku boli tie lesy alebo príroda ešte oveľa viac zničená alebo transformovaná človekom a tam skoro už nemajú zachované nič prirodzené, alebo lesy napríklad v prirodzenom zložení, fakt len veľmi malé fragmenty. A tam tie národné parky, ktoré založili, tak vlastne vychádzajú z podobného začiatku alebo z podobnej situácie, ako máme v Nízkych Tatrách. Napríklad, že je to na začiatku významne pozmenená lokalita, ale teraz jej dáme šancu. A tá jedna z podmienok Medzinárodného zväzu pre ochranu prírody na Národný park je, že to územie, keď ho necháme, tak musí byť v takom stave, že je schopné sa znovu samé vyvíjať do toho prírodného stavu a potom sa samé v ňom udržiavať, že je odolné proti invazným rastlinám a tak ďalej. A toto všetky naše národné parky spĺňajú, že my, keď ich necháme, tak odborníci, ekologovia hovoria, že všetky z nich budú vlastne, sú schopné k tomuto samovývoju smerovať, že oni budú úplne v pohode.
A to platí aj pre Národný park Nízke Tatry, pre Vysoké a tak ďalej. A ako príklad uvediem napríklad Tichú a Kôprovú dolinu, ktorá je dneska vďaka Erikovi Balážovi, Karolovi Kaliskému a mnohým ďalším ľuďom, ktorí ju zachránili, veľmi slávna. Tak ono to v podstate bola jedna z najvyťaženejších dolín alebo najpoznačenejších dolín. Tam sa vo veľkom páslo robili sa odstraňovala sa tam proste tá lesná vegetácia, vypalovalo a tak ďalej. Veľa sa tam ťažilo dreva a tá dolina bola teda pred 100 rokmi veľmi pozmenená. A dneska je to jedna z najväčších bášt divočiny v Európe a stačilo nejakých 20 rokov, teda jedna kalamita, ktorá tam riadne rozprúdila prírodné procesy tým, že tam prišiel ríko, žúd a do pôdy sa proste tie stromy spadli, začali sa dostávať živiny a tak ďalej. A jednoducho stačilo 20-30 rokov a darí sa tam hluchaňovi, medveďom, vlkom a tak ďalej. A čiže stačí, a ono je to dosť veľa, aby sme ochránili dostatočne veľké územie, kde začnú zase znovu nabehnú prírodné procesy. A tá veľkosť je tam ako veľmi dôležitým faktorom, že keď ochránime len nejakých 500 hektárov, alebo 1000, alebo 2000, tak to územie nie je dostatočne veľké, aby tam všetko mohlo fungovať, lebo aj tie vtáky majú väčší rádius ako len takúto malú plochu, alebo aj šelmy a tak ďalej. A potrebujeme nejaké minimálne veľkosť, aby to fungovalo. A z tohto pohľadu je nejaká minimálna veľkosť pre národné parky. Hovorí sa väčšinou 10 tisíc hektárov, ale samozrejme, keď ten národný park má 70 alebo 80 tisíc ako Nízke alebo Vysoké Tatry, tak je to úplne super. A vtedy vieme chrániť veľké dolinové celky napríklad, že sú tam zastúpené všetky vegetačné stupne a podobne. A vtedy to začína fungovať tak, ako má, lebo aj zvieratá, aj rastlinné druhy migrujú. Perfektné. V podstate si mi neodpovedal na otázku, ale odpovedal. Takže už som aj zabudol, aká bola. Tú kľúčku si dal krásnu, ale skončil si optimisticky. Skúsim tu ešte raz vniesť trošku toho konfliktu. Ste na to pripravení, či sa mi to podarí. Lenka, a vy čo? A takéto, ako keby, takéto tieto zóny, ktoré sa majú len tak nechať, že vy ste za to? Alebo boli by ste radšej, keby bolo v Košickom kraji viac miest, ktoré sa nechávajú prírode len tak? A vlastne je to aj dobré pre to, čo robíte vy a ako sa snažíte vypropagovať cestovný ruch? Ja sa priznám, že som si už tak v kúťku duše tvorila otázku. Asi tak hovorím, že či je vôbec možné pýtať sa takto vzájomne. Áno, poďme do toho. Ak je konfliktná otázka, tak určite. Ale nie, teda nie je to otázka konfliktná, ale skôr som sa teda zamýšľala aj nad tým, že či máte nejakú spoluprácu aj s organizáciou destinačného manažmentu. No, ale teraz padla v podstate táto otázka, ako my sa na to pozeráme. Naozaj sa to nedá takto zovšeobecniť. Pre nás je veľmi dôležité, aby sme sa naozaj sústredili na ten cestovný ruch z pohľadu toho ekoturizmu a teda my aj propagujeme tie menej známe, menej navštevované miesta a takto ich aj ponúkame, veď ešte o tom budeme hovoriť v konečnom dôsledku aj v tej samotnej kampani. Ale poviem k tomu ešte aj toľko, že vlastne my máme vytvorené aj nástroje na to, aby vlastne tento koncept tohto ekoturizmu sa nejak systematicky posúval ďalej a teda je to koncept vytvorený aj na také tie menšie projekty ako turistické a potom aj na veľké rozvojové. A tu si veľmi silne vlastne uvedomujeme to, že aký projekt a do ktorého územia, do ktorej lokality zasadiť, tak aby sme naozaj touto aktivitou neohrozili danú lokalitu a v podstate aj to obyvateľstvo, ktoré v tej danej lokalite žije. Ale čo chcem teda ešte povedať k tomu a čo ja naozaj vnímam ako veľmi prínosné, u nás výborne funguje komunikácia, spolupráca s Národným parkom Slovenský raj, kde máme aj spoločne realizované viaceré projekty takéhoto ekoturistického rázu a teda to samotné nastavenie tej organizácie destinačného manažmentu a to vytvorenie tej synergie aj v spolupráci s Národnými parkami a organizáciami destinačného manažmentu tu môže mať naozaj obrovský prínos aj pre ten udržateľný turizmus. Poďme na tú tvoju otázku, tá bola vynikajúca.
či kooperujeme s nejakou organizáciou oblastne. Zrovna minulý týždeň sme mali sedenie v Demenovskej doline zrovna z Visit Liptov, čo je vlastne OCR-ka na Liptove, akoby váš pendant. A bavili sme sa tam o udržateľných cyklotrasách, ktoré by sme chceli priniesť zrovna, alebo teda oni chceli priniesť do Demenovskej doliny. Vám si povedal, že nie. Nikdy. Vieš čo, sklamem ťa. Dohodol som si cyklodeň s nimi, že ideme to prebicyklovať tam. Títo moderní riaditeľ národných parkov. To by sa predtým nestalo. Išiel s nimi bicyklovať. Super, takže vyzerá to nádejne. Beriem to tak, že ak tie presvedčia... Myslím, že niečo nájdeme. Taký som mal z toho pocit. No. Tak to je dobrý riaditeľ, nie? To je výborne. To je práve tieto témy cykloturizmu. Je to naozaj výborne, keď sa tam naozaj nájde taká tá spoločná vôľa a cesta na to, aby... To je hrozný hostia, žiadny konflikt. SPP predstavuje najväčší generátor čistej elektriny. To je on. Vyprodukuje megawaty elektriny bez škodlivých emisií a ľuďom sprístupní čistejšiu energiu. Chcete sa pozrieť dnu? Je to slnko, v ktorom má pôvod všetka obnoviteľná energia. Obnoviteľné zdroje energie zo Slovenska využívate so službou Čistá elektrina od SPP. Viac na spp.sk. Michal, potrebujem od teba trošku konfliktu. Čo by si ty chcel povedať šéfovi Národného parku, keď tam vodievaš tých turistov a oni ti dačo zakazujú, určite ťa v niečom hnevajú. Alebo tam posielajú takéto KOCR-ky rôzne, kadejakých turistov, kade, tade. Niečo ťa musí hnevať. Poď do toho, teraz je ten čas. Premyslite si zatiaľ otázky, kým im ho naloží obidvom. Nemôžem povedať, čo sa týka Nízkych Tatier, k ničomu, lebo v podstate chodívam tam pravidelne v zime, chodívam na freeride, chodívam na skialpinistické túry, teraz sme uzatvárali skialpinistickú sezónu, lebo skialpinizmus v Nízkych Tatrách je dovolený do 34. Samozrejme, budem hovoriť asi za všetkých skialpinistov, lyžiarov, freeriderov, že bolo by to super, keby tých oblastí bolo viac v tých národných parkoch, ale... Z môjho pohľadu, čo sa týka národných parkov, tak je podľa mňa nedostatočná ako keby tá inštitucionálna edukácia verejnosti, že prečo tu je tá ochrana a prečo je dobrá tá ochrana. Prečo to musíme ten národný park chrániť, lebo ako, ja osobne to vnímam tak, že je to vytvorené zo zákona, zákon hovorí, že toto je národný park a tým pádom my sme chránení. A odpoveď na to, že prečo to je národný park, je to ochrana prírody. Ale ako som povedal, množstvo ľudí nevie, že existuje návštevný poriadok, množstvo ľudí ani nevie, kde sú skialpinistické a freeridové areály v Nízkych Tatrách, lyžuje sa kade tade, ale edukovať tú verejnosť, že čo sa môže, kde sa môže a prečo to je tak, podľa mňa to je taký ten... takéto slabé miesto. Marek, poďme do toho. Daj mu náspäť. Super. Vodcovia sú zlí. Poď tak. Ja to musím spracovať trochu. Nechcem to obhajovať. A ja som bol z toho sám v šoku, že som sa prihlásil na riaditeľa Národného parku a som si myslel, že ako to tam hneď proste roztočím a budeme to robiť tak, ako to robia zahraničné a všetko bude za pár mesiacov super. A ja som zistil, že vlastne tá inštitúcia je úrad, ktorý robí 1500 stanovisk za rok. A to sú vyjadrovačky k stavbám, k výrubom a k podujatiam a tak ďalej. Ale v podstate gro tých ľudí, čo robí na Národnom parku, tak to sú desiatky ľudí, tak pracujú zrovna na tejto agende. A veľmi malinká časť ľudí sa venuje edukácii alebo na komunikáciu s verejnosťou tam napríklad nebol ani jeden kus človeka. Čo ma celkom zarazilo, že čomu sa venujeme v rámci vôbec nejakej komunikácii, tak je envirovýchova, čo je práca na školách. Tam bolo ako pár kusov ľudí, ako menej ako na jednej ruke prsta. Ale v podstate, že toto absentuje. Hej. A momentálne, samozrejme, človek vidí, že potrebujeme toto zmeniť, lenže náš štát je úplne až fantastický v tomto. Je to, ako keby človek čítal nejaké kafkovské knižky ako veci. Proste čím viac človek chce, tým viac sa zamotávajú a tým viac to nejde, keď teda človek je... Čiže momentálne po roku máme schválenú novú organizačnú štruktúru a už je aj schválená teda našimi internými odbormi, teda najprv ministerstvom, internými odbormi, externými odbormi a od dneska vlastne začína platiť, čiže ja konečne viem nejakých ľudí, ktorých som si vymyslel prijať, čo
Takže a to je zase ešte druhá časť rovnice, že veľmi ťažko sa ako nejakých ľudí zbavovať, ale o tom nechcem, že to je v podstate v štáte nemožné. Takže je to, aj keby človek toto chcel, a to nehovorím, že nejde, ide to, ale trvá to asi proste rádovo pomalšie, ale berem to úplne, teda je to tak, ako hovoríte, Národný park, pre mňa je to šanca, my tam máme neviem, nejakého, ani neviem presne, koľko ľudí konkrétne v prípade nášho národného parku, ale povedzme niekde medzi 500 000 a 1 000 000 návštevníkov, ktorí sa nám tam za rok premelú. A nie sú tam ako 30 sekúnd ako na sociálnych sieťach, ale sú tam fakt, že hodiny až dni a my im tam fakt môžeme niečo dať a je to obrovská šanca, je to viac ako nejaké správy televízne a podobne. Čiže toto by sme mali využiť a jednak ich nenasierať tým, že neviem, tie chodníky sú a to informačné tabule a tak ďalej sú v takom stave, že im niečo len zakazujeme, ale aj im proste tú informáciu dať a nerušiť ich pri tom užívaní si prírody. Zase žiaden konflikt, absolútna nuda s vami. Myslím, že pri tej propagácii, pri tej komunikácii, že super, že si to vybojoval, že teda na to tam bude ten človek, určite sa na to tešíme. Poďme sa aj s Lenkou potom poradiť, ako to robí dobre, lebo však oni to vedia robiť dobre. A Michal, myslím, že aj ty robíš veľmi veľa pri tej propagácii toho práve aj s tými výletmi, s Jankom Tribulom a tak ďalej, že ľuďom ukazuješ. Lebo to, čo zväčša máme doma, to je pre nás neviditeľné. Takže ešte k tomuto, to bude posledná otázka pred otázkami od publika. Ja by som vás chcel všetkých troch poprosiť o jeden taký tip na v úvodzovkách najmenej zaujímavú túru alebo trasu. Takú, ktorá nie je super sexy pre, neviem, názvom, prevýšením, niečím, ale že to je naozaj krásne, to by ste mali zažiť. Taká tá bežná, ale krásna trasa, miesto, čokoľvek, zážitok, ktorý môžeme zažiť. A začal by som teda tebou, Michal. Tak keď už bola spomenutá Tichá Kôprová a keď sa bavíme o bežných návštevníkoch, tak podľa mňa mali by sa ísť ľudia pozrieť ozaj do... V dnešnej dobe už sa požičiavajú bicykle, čiže zobrať si ten bike alebo e-bike, ísť sa pozrieť do tej Kôprovej Tichej a potom si absolvovať aj túru do tých dolín, či už do Temnosmrečianskej, k Temnosmrečianskému plesu alebo cez sedlo Závory. A to sú také miesta, kde vlastne môžu vidieť naozaj, ako sa tá príroda mení. Teraz je v Tichej Kôprovej tam obrovské lavínišče, ako padla, teda v Kôprovej, ako padla lavína na jar, čiže asi toto by som povedal, no. A nebude tam veľa ľudí, teda okrem Podbanského. No jasné, včera som tam bol. Lenka, tvoj taký nejaký tip? Ach, ja by som ich mala veľa, ale... Ešte v Trnavskom kraji, v Banskobystrickom kraji, predpokladám, však? Ale určite odporúčim ísť do Vyšného Medzeva a potom ísť pozrieť našu novú turistickú túňu vo Volovských vrchov. To je... To sa nedá zaplatiť, takáto reklama. Vynikajúce. Je to tak, je to naozaj krásne, takže je to... Stojí to za to. Ale v každom prípade... Boli ste už? Aj ste prespali? Perfektné. Perfektné. Dobre bolo. Ale musím spomenúť ešte aj ďalšie miesta. Veď aj teraz, keď budeme hovoriť o umení na mieste X, tak máme tam peknú inštaláciu pri Sanianských rybníkoch a to medzi Bodrožie je naozaj úžasné. Takže ďalší krásny typ na Morské oko. Tiež tam pribudol nový projekt, alebo cyklotrasy na Tokaj. Takže to je... Ty si najhoršia osoba, ktorá si to môžem spýtať. Jasné, ja poviem len toľko, že naozaj je ten kraj sveta úžasný. Je to tak? No a posledný, Nízke Tatry, asi povieš, či niečo iné? To by bol problém, keby si niečo iné povedal, čo? No, to by bol problém, preto... čo v Nízkych Tatrách, kam? Je to možno halus, čo poviem, ale väčšinou počúvam také, že Demenovská dolina, tam ani nejdem a je to úplne stratené, teda proste to nechcem, lebo to ma bolí a ja neviem čo. A ja taký pocit teda nikdy z nej nemám, ale mával som takýto pocit ešte predtým, než som sa tomu začal viac venovať, že tiež som chodil do prírody a pozeral sa na tie holoruby a
a mal som z toho akoby depresiu, hej. A, ale postupne, keď som sa začal s tým viacej zaoberať a aj zúčastňoval sa výskumu a pralesov, tak som zistil, že tá príroda si s tým veľmi dobre vie poradiť a už ma tie holoruby až tak nedeprimujú, keď tam niečo malé vidím rásť a podobne. To neznamená, že sú dobré, a, ale, ale že je šanca, že sa to celé zregeneruje. A ja už dneska nemám ani depresiu z nízkych Tatier, ako niektorí ľudia. A takisto ani z Demenovskej. A dal by som tip taký, že keď si povedal, že nejakú fádnu vec je ľahko dostupnú, tak či už širokou dolinou hore v Demenovskej alebo na Poľanu. To sú také základy. Potom si prejsť možno aj cez Chopok a podobne. A predstaviť si to, že keď tie holiny tam dorastú a tie šialené stavby, ktoré sú tam, to trošku zakryjú, že či by to predsa len nemohlo byť OK. Tým vôbec neobhajujem, že to, čo tam je, my to chceme akože čím viac zastaviť ešte, čo tam je naplánované. A to je jedna taká, akože, taká halúzna túra, že kde si človek môže niečo, teda trošku potrebuje zapájať fantáziu, aby videl, že to môže byť dobre. A potom super na tých nízkych Tatrách je, že je tam veľa dolín, kde zase, ktoré sú veľmi ešte zachovalé, napríklad z južnej strany Vajskovská dolina alebo Jasenianska, kde sú parádne bukovo-jedlové alebo zmiešané teda pralesy alebo pralesové zvyšky. Je tam rezervácia Pralesy Slovenska. No a treba sa pozerať okolo seba, že tie stromy sú fakt veľké. Je tam kopa mŕtvého dreva v tom lese, že je to majestátne a ako na človeka to pôsobí. Není tam možno nejaký super výhľad, ale všetky z týchto dolín ako majú úplne úžasné lesy, kde je ten pralesný charakter a vtáky tam fakt učia. Že odtiaľ to potom zás na Plešiveckú planinu alebo do Zádiela, tam máme novú kométu a podobne. Na tú Poľanu mám ísť akurát zajtra, to sme sa o tom bavili a kamaráta som sa, že odkiaľ mám ísť, že ideš od Ratajových plies a asi, zase mi asi 6 minút trvalo, kým mi došiel ten vtip. Vám dôjde, keď pôjdete cestou domov. To sú moje otázky zatiaľ. Možno by som si to rada vyskúšala niekde vonku sama. To je výborný nápad. Poďme prehodiť slajdo, alebo prípadne, ak sa chcete spýtať, to je, hneď tam máme ruku vystrelenú, tam je ruka, ja ti mám dať mikrofón, môj. Okay. Ďakujem za slovo. Mne sa to zdá také dve protichodné na opačných polostojace veci ohľadne prírody a zachovania. Na jednej strane asi tá príroda, keby tam ľudská noha nevkročila, tak asi sa vie postarať sama o seba, takže by sa vedela zachovať. Na druhej strane chceme od ľudí, aby do tej prírody chodili, ale zase, keby sme to až tak spropagovali, že teraz sa zdvihne 5,5 milióna Slovákov a tam vôjde, tak asi to je jak po najedze kobyliek, takže tá pravda je niekde asi uprostred, takže ako vidíte nejakú takú reguláciu medzi týmito dvomi extrémami, lebo tá pravda je niekde uprostred, tak námatkovo iba ako nadhodím také témy, že či by niečo riešil napríklad vstupné do tých parkov platené, alebo napríklad vyhradiť lokality, kde môžu ísť napríklad len s vodcami a až na zvyšok môžu ísť niekde takí bežní ľudia, alebo niečo podobné, či máte nejaké nápady. Tak ak môžem k tomu vstupnému, respektíve takto, že úloha tých chránených území alebo národných parkov je, alebo jedna zo základných úloh, skúmať vedecký dopad tej ľudskej činnosti aj návštevnosti na to územie a hľadať stále, lebo ono sa to mení, tú hranicu, že čo ešte môžeme povoliť bez toho, aby sme tú prírodu začali ničiť a čo nie. A preto musí mať ten národný park ako aktívny výskum zoológov, botanikov a tak ďalej.
a vlastne títo stále musia ako to monitorovať. Čo doteraz nebolo tiež dostatočne splnené, že tie národné parky boli poddimenzované aj čo sa týka týchto odborných pracovníkov, ale to je že úplne základná úloha aj vo svete tých chránených území, že skúmať toto. A čo sa týka vstupného, tak vie aj toto byť regulačný mechanizmus. Niekde to možno by už malo aj na Slovensku zmysel, ale nemôžem hovoriť za iné národné parky, že už sú niektoré, kde je vysoká návštevnosť, ale momentálne je to strašne nepopulárna téma. Ja si myslím, že u nás v Nízkych Tatrách sme ešte nedosiahli na väčšine lokalit ten limit, že by sme museli mať vstupné, ani to neplánujeme. A skôr mi príde, že my sme ešte jeden z tých národných parkov, kde vieme tých ľudí nejak lepšie rozdistribuovať a vieme s tým pracovať. A ten dopad iných činností, ako ťažby dreva, bol akože radovo vyšší ako návštevníkov. Bol mi odobratý mikrofón. Lenka, to je ale aj poďme na teba častočne tá otázka a niečo Michal aj na teba, lebo zaznel tam aj. U vás to je teda, že čo si hlavne vy ako propagátor cestovného ruchu myslíte podľa mňa o tom vstupnom. De facto to vstupné už je v podstate v slovenskom raji, nejak sa o tom nehovorí, ale je to niečo, čo na Slovensku je dlhodobo a nikto to nejak akože nerieši, len keď sa to trošku preexponuje mediálne, tak to je veľká téma. Ako to vnímate vy? A potom Michal, u teba, ako vnímaš to, že by do niektorých miest možno mali ísť ešte viac bez mali ísť iba horskí vodcovia? Ale začneme tebou, Lenka. Ešte skôr, ako poviem teda k vstupnému, tak skôr z takého pohľadu organizácie destinačného manažmentu je naozaj aj našou zodpovednosťou, aby sme k tomu pristupovali spôsobom takým, že dokážeme rozptýliť toho návštevníka. Ak vidíme teda, že je naozaj niekde už ten rast návštevnosti dosahujúci možno niekde alebo blížiaci sa k masovému turizmu, tak vieme robiť aktivity, kampanie, ktoré zase smerujú k tomu, aby sme teda to územie odľahčili a rovnako vlastne vieme pracovať aj potom aj s mimo sezónou a teda staviať aktivity takým spôsobom, aby teda neboli tie nosné aktivity čiste zamerané len na leto. A v podstate to aj robíme, či je to sever Národného parku, sa snažíme odbremeniť potom aktivitami na juhu Národného parku a podobne, alebo s podporou dopravnej dostupnosti sa snažíme pracovať tak, aby sme dokázali možno to, aby ľudia sa nedostávali autami na severaja, realizovať nejaké vlakové spojenia, tak ako to bol, ja neviem, príklad Ľadový expres na juh Slovenského raja a podobne. Čo sa týka vlastne toho výberu vstupného, ako je to, reguluje si to Národný park, ale znovu sa v tom dá hľadať aj to pozitívum, pretože veľká väčšina týchto peňazí potom smeruje do opravy infraštruktúry, ktorá takisto je potrebná v tom Národnom parku. Ešte v skrátke k tomu, že čo si myslíš, ale poďme čo najkratšie, aby sme stihli čo najviac otázok zodpovedať, že či si myslíš, že by malo byť viac miest, kde by teoreticky mohli ísť iba vodcovia, aby sme to takto trošku limitovali? Keď mám hovoriť za Tatranský národný park, tak ja si neviem predstaviť, aby to bolo ešte viacej regulované, lebo myslím si, že to by sa už, neviem si to predstaviť, lebo je návštevný poriadok, ktorý hovorí, kde majú chodiť návštevníci, kde majú chodiť ľudia v sprievode opravných osob, či už inštruktory horolezcami alebo horskí vodcovia. Čiže neviem si predstaviť ešte zvýšiť to množstvo lokalít, lebo myslím, že už je aj tak dosť veľké. A čo sa týka tých vstupov, no viete, to je neviem, možno ste boli niektorí na Morskom oku, ale na tom Polskom Morskom oku, kde sa vstupné už platí, v celom Polskom národnom parku sa platí vstupné a nie je tam akože menej návštevníkov. To je len veľmi dobrý vlastne point, áno. Príjem pre ten národný park, ktorý vlastne môže použiť peniaze zase na rozvoj alebo na nejakú reguláciu, ale zase keď pôjdete vedľa do Bielovodskej doliny, tam stretnete tisícinu turistov oproti tomu Morskému oku. Čiže skôr si myslím, že ani sa nedá veľmi ovplyvniť to, že keď máte malé deti a chcete ísť na bylinkovú chatu a na hrebienok, tak tam pôjdu všetci s malými deťmi, ale keď už trošku ste znalejší, no tak pôjdete do tej Bielovodskej doliny sa prejsť. Čiže skôr to je podľa mňa v tom premýšľaní a nesledovaní tých sociálnych sietí, kde to je to najkrajšie, ale nejako vnímanie tej prírody a že čo môže byť zaujímavé a plus aj tie časy, kedy sa tam vyberať samozrejme. V podstate ste ma odpovedal na otázku optimistu. Také veľmi rýchle ešte odpovede dajme, aby sme to nepretiahli, lebo máme tú tombolu, ktorú chceme ešte vyžrebovať. Prvú časť tomboli. To je taká zložitá. Poďme
To bola otázka s Gemerom, to som chcela tebe, Lenka, pre ten Gemer, že čo plánujete robiť pre jeden z najzaostalejších regiónov Gemer? Máme tento rok viacero podporených projektov. Sústredili sme sa aj na tému európskeho kultúrneho dedičstva, a teda na značku, čiže aj tam máme aj vstupy do kostolíkov, máme tam nádherné chrámy s freskami, ktoré naozaj sú budované celoživotne maliarmi a teda naozaj hovorí, tá história hovorí za svoje. Ale máme tam aj viacero podporených projektov, či je to zipline pri Gombaseckej jaskyni. Máme podporené teraz aj značenie turistických trás, cykloznačenie, takže máme viacero projektov, s ktorými sa snažíme prispieť a teda rozvíjať cestovný ruch aj na Gemer. Tu sa však boríme tak trošku s ľudským kapitálom, s tým, že nám ľudia z Gemera odchádzajú a to teda už vnímame ako dosť veľký problém. Bohužiaľ, nestíhame ďalšie otázky, každopádne, lebo sú to veľmi zaujímavé otázky. Ja by som ešte možno povedal jednu k tým výnimkám, lebo to možno veľa ľudí nevie, výnimky z pohybu mimoznačkovaných chodníkov, lebo to sa deje aj v Bielovodskej doline, teda v Bielovodskej, v Demenovskej doline, že padli viaceré výnimky na lezenie po Slovensku v Súľove a podobne, to asi sa pýtate. No, problém je to, že tak ako pri tých developerských projektoch, tak vstupujú do toho nejaké občianske združenia, ktoré nejakým spôsobom, neviem pravdu povedať, o čo im ide, ale snažia sa to celé spomalovať, takže to je problém. Super, môžeme sa o tom porozprávať cez predstavku, naši hostia tu budú s nami ďalej, lebo tých otázok bolo veľa. Bola tam otázka, čo s premnoženými medveďmi, to môže urobiť nejaký konflikt. Mrzíme, že som ju ja nepoložil, lebo určite to nejaký polovník a niekto iný a tak ďalej. Takže to má série, lebo mohol tu byť trošku akcie. Teraz máme prvú časť Tomboli. Ďakujem veľmi pekne našim hostiom. Ešte raz veľký potlesk. Ďakujem.